Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Bol chorý istý Lazár z Betánie, z dediny Márie a jej sestry Marty. Bola to tá Mária, čo pomazala Pána voňavým olejom a poutierala mu nohy svojimi vlasmi. Jej brat Lazár bol chorý. Preto mu sestry poslali odkaz: Pane, ten, ktorého miluješ, je chorý. Keď to Ježiš počul, povedal: Táto choroba nie je na smrť, ale na Božiu slávu, aby ňou bol oslávený Boží syn. Ježiš mal rád Martu, jej sestru a Lazára. Keď teda počul, že je chorý, zostal ešte 2 dni na mieste, kde bol. Až potom povedal učeníkom: Poďme znova do Judei. Učeníci mu vraveli: Rabi, len nedávno ťa Židia chceli ukameňovať a zasa ta ideš. Ježiš odpovedal: Nemá deň 12 hodín. Kto chodí vodne, nepotkne sa, lebo vidí svetlo tohoto sveta. Ale kto chodí v noci, potkne sa, lebo v ňom nie je to svetla. Toto povedal a dodal: Náš priateľ Lazár spí, ale idem ho zobudiť. Učeníci mu povedali: Pane, ak spí, ozdravie. Ježiš však hovoril o jeho smrti a oni si mysleli, že hovorí o spánku. Vtedy im Ježiš povedal otvorene: Lazár zomrel a kvôli vám sa radujem, že som tam nebol, aby ste uverili. Poďme k nemu. Tomáš, nazývaný Didymus, povedal ostatným učeníkom: Poďme aj my a umrime s ním. Keď ta Ježiš prišiel, dozvedel sa, že Lazár je už 4 dní v hrobe. Betánia bola pri Jeruzaleme, vzdialená asi 15 stadií, a tak prišlo k Marte a k Márii veľa Židov potešiť ich v žiali za bratom. Ježiš povedal: Odvaľte kameň. Marta, sestra mŕtvého, mu povedala: Pane, už páchne, veď je už 4 dní v hrobe. Ježiš jej vravel: Nepovedal som ti, že ak uveríš, uvidíš Božiu slávu? Odvalili teda kameň. Ježiš pozdvihol oči k nebu a povedal: Otče, ďakujem ti, že si ma vypočul. A ja som vedel, že ma vždy počuješ. Ale hovorím to kvôli ľudu, čo tu stojí, aby uverili, že si ma ty poslal. Keď to povedal, zvolal veľkým hlasom: Lazár, poď von. A mŕtvy vyšiel. Nohy a ruky mal ovinuté plátnom a tvár obviazanú šatkou. Ježiš im povedal: Porozvezujte ho a nechajte ho odísť. Mnohí z tých Židov, čo prišli k Márii a videli, čo urobil, uverili v neho. Lazár zomrel, Mária s Martou plakali. Nuž poďme, vraví Ježiš. Učeníci sa báli, Tomáš vraví: Poďme aj my, umrieme s ním. Ešte nedávno v Judei ľudia kamene do rúk brali. Lazár vidí von, Lazár vidí von. Nech ľud uverí, kto je Boží